Peggy 16. Čau, čau, zdraví vás Vito. Nie. Žiadna prázdnota. Tak. Ideme si užiť zase Führera. Shit. Ženu. Alebo čo? Či to boli titulky? Nevadí. Fuj, to je nejaká... zložitá angličtina. Alebo taká s neanglickým prízvukom. Fón. Žijeme. Dobrý den. Mamička mi ide jak trojtyžňové šteniatá zase. Zneškodní nepřátelské hlídky. Čo iné? Kde sú tie hlídky? No ty bole, s týmto ich nezneškodním ani... Reč myšky, nevadí. No, díky, on to z nej ide. Svinia jedna. Ja, že zase nejde. Myslím, podrba už. Musím si kúpiť novú ušť. Zajtra, alebo kedy. Zajtra pôjdem. Kúpim si novú. Smilík. No. Co je tady? 312. Zase ďalší checkpoint. Sa mi nechce páčiť. Neviem, ktorý sú. Ups, myška. Myška. Kurva. To sú tí ťažkohodenci vyjebaní. Myška mi nejde. Myška mi nejde. Čiže až skapem, tak to bude pre myšku, nie pre mňa. Ty vole. Ty si ho vole videl, ale ja som ho nevidel. A tam je. Au. Co to kurva? Není. Au. Jaký kontakt? Kurva. Čakaj, nič nevidím. Aký kontakt to môžeš mať? No.
Тут уже ничего игнорить не. Всех самого бобра. Все уже надо спать. Велка кула. Bole, no a divo, ja mám stále väčší pocit, že sa blížime ku koncu hry. Hej. Wow. Jo, neskapali. Svíně vyjebané. Odebal ma dobré. Ty vole, ty vole, ty vole. Kurva, čo je to? To je hovedo. To je výjemná svinia. Ty vole, no toto keď niekedy zneškodníme, tak vole na budúci rok. Hej, svine! Вот где я. Сука, блядь. Бо зачем электризовать? Presne to sme potrebovali. Ja! Plechová kunda. Presne na takéto veci si budem nechávať túto pindovinu. Lebo neviem, čo nás tu ešte čaká, ty kokos, ale to sú už takí veľkí hoveda. Že to volá už... Ukladanie checkpointu, 7 minút. Dneska nám to volá ako ide. Si radšej. To som nechcel. Wow. What? Takže dať. Aha. Fan in helvete si ako fan. Mi ubralo životy ako sviňárna. No a teď. Au. To som nechcel. Vole. Čo narýchle, že to tam prebehnúť? Potrebujeme, alebo čo ja viem kde. Svine. Suky, blaď. Bo však ja neviem, kam tu treba behať. Au. Toto nechcem! Vita! Jebem vás. Chlapci do piči!
Zajebali ťa, kurvy jedne. Hezky, hezky. No počkej, jak ťa chytím, ty kokote. Dve, tri, one. Ja ti poviem len jednu. Skapeš. Bo, kde som zase? Piči, holka. Holka, more, zastrelím ťa. What? What? Čo sú tie flashbacky, vole? Čo to má znamenať? Bo ja sa v tejto hre už strácam. Ale to je hra, ale je to super hra. To kým bych si to hral. Že na to vole, že neviem kam. Že by oknem. Koho by to napadlo? Koho by to seriously napadlo? Dostať sa oknem. Mniny. No uvidíme. Co nás čeká a nemine. Lebo ešte si dáme aspoň takých 5 minút a... Alebo tak do 22. Že teraz tu 3-4. Ty vole, ty si ma chcel skernúť, hej. To je co? Ty jo. Pekné, pekné. Vráť sa? Nie, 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 díky. Kde je tá suka, bľať? Ty jo, som mu odjebal hlavu. Ty vole, no ich tu je. Ďakujem za lekárnicu za neprestrelnú vestu, zadarmo. A pořád budeme mať 4. No. Pozerám sa na svoje čakovské schopnosti, vole, čo by som dokázal s týmto. Nedokážeš to čaku preskočiť. Sakra, sakra. Čak sa nám pohoršil trošku. Alebo ja. V svojich vole schopnostiach pozorovacích. Tyjo, tyjo, tyjo. Čaku, čaku. Tu už nie je čak. Sklamali ste ma. What the? Jak ma mohli zabiť? Jak som vedel? Jak som mal kurva vedieť? Preto to dlhé ukladanie, vole, a toľko lekárničok. Jak som mohol vedieť, vole, že tu prídu s autom? Tak poďme. Jeden. Tri. Štyri. Dúfam, že už nikto. Jaj, jaj. Ty vole, koľko ich tu jedno jebem ti. Poďte. Dobre, nechoďte, nechoďte, nechoďte. Jebte na to. Mám nejaké granule? Nemám. Nejaký pohyb? Buď tiše. Kurvy.
piči tam. Jak som mu priebal. Ja ti dám do piči. Nevidím, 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 nevidím. Do piči. Kde by som sa mohol schovať? Ten kokot. Dobre, jedného sme som dali. Naďaleko je. Dobre, toto. Rýchlo to zobrať. Rýchlo pobrať zbranie, aké sa len dá. No bo podľa mňa toto tu už je v finále všetkých čas. Pozrite sa, koľko lekárniček nám tu dávajú. Podľa mňa tu už niekde bude finálová vole scéna. Rád by som vedel, kam sa máme dostať. Vykonáme, kde sa máme dostať a ukončíme to tu pre 19. diel. A ukladanie checkpointu máme. Pat. Jo, jasné asi. Jasné. Dobre, takže ak sa vám toto video páčilo, určite nezabudnite ohodnotiť lajkom. A ja sa s vami uvidím u ďalšieho videa, takže do tej doby papík. To je konec!